Takže ráno dráha, poďme. Poď, ak si zabudla, musíš ešte raz. No výborne. Tak poďme na gumy. Šup. Keď dostanete defekt na aute, viete aspoň, čo máte robiť. Odkontrolovať čo najďalej. A nech sa už iní o ňu postarajú. Takže gumy máte teraz smelo na mašinu, pospájať hadice, podľa tých čísel, ako si vyžrebovali. Hadice, sacie vedenie a smelo do toho. Takže rozdiel možno byť ako prvý. Potom ideme prúdarka, ľavá, pravá ju dobieha, pomoc na bečkách. A už máme mašinu, vodu v mašine, rozdielovať super. No a máme problém s hlavným prúdom, troška je ďaleko, takže musíme ťahať. Ťaháme. A máme to zamotané. Tak ďaleko asi nedostrete ten ľavý prúd. Pravý prúd máme zostrelený, ale ľavým sa asi nepodarí.